Ja mám takýto fajnový grif s týmto prstom mojím. Wow. V momente pustiť sa do toho. Až mi oči skoro vypadli. Rybu veľmi nesúrovú. To jedlo bolo hnusné. No ja tu cítim rybacinu, cítim správne. Rybacinu cítiš zle. Zase je múdry jak rádio. Prepáč, ale ja už to ďalej jesť nemôžem. Ja som si myslel, že aj toto, že ty si robila, vieš. Monika stratila reč prvýkrát za celý týždeň. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.